šermovať, že vraj. Ideme do toho. Ó, toto je, áno, to je Nenklus, toto je sexy. Ideme, Robu Cuclek. Kľudne sa môžete vyzliekať, ak máme teplo. Oni sa vyzliekajú už. Aj ďalej sa vyzliekajú, pozri, tričko dole. Daj aj Gizele, tričko dole, Gizele. Daj dole tričko, Gizele. Mariuško. Daj tričko, ideme ďalej. Paráda biela podprsenka. Ja ti podržím tričko, Ja si zaosím sem tričko. Daj dole tričko. Áno, to je krása, dámy a páni. Hore bez, my sme mali radi hore bez. City Bix dole, Korma, cecky. Pridáme pecky. Dám dole počkaj. Ja som ďalej! Číslo 1 ide na to! Kokota je dobrá! Ježiš, ja sa si poviem. Daj dole, Citibix. To je svetové. Daj dole podprsenku. Aj ona má dole, aj ona. Daj dole podprsenku. Daj mu dole podprsenku. Ona už má dole. Daj dole. Ideme, a ja som na to, áno! Dole pod prdu. Ona dáva. Nehambí sa, ja som nosil dole pod prdu, keď som mal 12 rokov. Počkaj. Ježiš, počkaj, rozopni podprsenku, počkaj. Aby som zatočil 3-krát na dolu, počkaj. Lízej kozy. Niečo tu jeblo. Veľmi sexuálny párik, veľmi sexuálny. Kľudne ho chyť za vajca, nám to nevadí. Normálne ho pumpuj. Áno, dobre. A chyť ju za kozy a lízej kundu. Poule taký. Takže pozbierajte mi vibrátor. Vibrátor trošku rozpoň. Kokot, ukáž sa moja. Dobrý taneček, dobrý. Veľmi dobré. Veľmi dobrý párik. Poďte sem troška viacej do stredu. Poď. Jeden párik sexy, poďte sem aj vy do piče. Druhý párik sexy a Vladimír to tu celé organizuje. Aj. Do štvorky! Veľmi dobré. Ukáž. Krásna, krásna.